ďalšieho let's playu a tentokrát to je tutoriál, jak si urobiť intro a tentokrát tu máme zase Ultíka. Si tu? A teraz... Jo, teď jo. Pokúsim sa z Camtasia Studio 8 urobiť intro. V popisu budete mať aj stránku Movie Tools. Musím si stiahnuť hociaké videá, no, také ne videá, ale pred intra. Tak napríklad si ukážeme toto. To si to ešte kúkneme, ako to vyzerá. Vsadnite si toto, Mediafil. Uložiť. To video, to jak moje by malo vyzerať asi takto. To máme stiahnuté. Je toto sem. Ideme si Camtasiu. A ukážeme si. Dáme to sem. A preložíme to. Preložíme si to sem. Jednoducho. Ja si to dávam takto. Je to malý v HD. Tak? Ne. Aha, takto. Sem. Takto si to ešte vidieť. A keď chcete si tam dať nejaký nápis, no tak to vesíte asi každý, tak si urobíte. Jak som to robil. No a ešte v Liberi máte hociaké. No pred intra, no play sa v také intra. A idem si urobiť tak. A tu to pečko, tak si to ešte takto roztiahnuť a tak a sem ešte zadať tam na stovku IZE LP a dáme si červenú farbu, aby to bolo vidieť. Tak, takže to pustíme. Keď by sme mali a potom by ste mohli urobiť aj také dohodniť tu a urobíte si, dáte si to tiež na stovku. Aha. Tak kde to? Aha. Uvádí. To je bolo. Na 100, tak ideme si to kúknuť. Aha. Tak vyskytila sa nejaká chyba. Ne. Čo je? No a ešte vám ukážem. No hlavne, že už nejak spojilo. Nevadí. Keď si to chcete do stredu, tak si dáte len toto, na toto kliknite, keď si dáte tak. Ja si som stal do stredu, neviem, ak vy chcete, a potom máte takto hore. Aha, veď. Aha, no tak to zabudol už. Tak, toto si takto pustíme. Tak, urobíme si ďalšie. Dáme si add do call, tak dáme si takto. Ale môžeme... Ne, takto. Dáme si tak a dáme si, že uvádí. Že... Dáme si takto. Uvádí.
Skúšame. Aha. No tak mám tu podielne iba proti nejakú chybu. Dáme si k tomu, neviem, nejakú hudbu. Tak. Dáme si import media. Hudba. Kde je hudba? Tak toto. No, to nejde. Trošku zle vidím cez tú masku. No, urobíme to asi inak. Hop. Si otvoríme priečinok a dáme si to sem. Máme to tam. Dáme sem. Kúkneme si presne, že... A dáme si toto, si strátime takto, iba potiahneme a držíme. Je to celkom ľahké a urobíme si to asi takto. A bude to znieť. Hop. Každopádne ďakujem za like, odbery. Dneska som kúkol, včera som mal 100 odberov, dneska som mal 112, tak za to ďakujem. Hlavne si to intro pak nezapomeňte smazať. Jak? Hlavne si to intro pak nezapomeňte smazať. Hlavne nezapomínal smazať. No však... A čo hlavne nezapomínal smazať intro? A ja sa pokúsim ešte furt točiť. Možno, že dneska čo natočím, tak čaute.